Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a dnes som si pre vás pripravila svojich obľúbencov a mám tu aj pár sklamaní, ale len pár. Takže dnes sa tu opäť vraciam s obľúbencami a sklamaniami, pretože keď som sa pozerala, tak posledných obľúbencov som nakrúcala asi pred 3 mesiacmi, čiže je opäť čas shrnúť posledné 3 mesiace. Nebudem vám tu ukazovať už produkty, ktoré som ukazovala v tom predchádzajúcom videu, dávam ho niekde tu na. Veľa vecí, ktoré tam ukazujem, stále platí, napríklad balzám, krémy na ruky a niektoré veci, ktoré stále ešte používam, stále sú mými obľúbencami, čiže dnes ich nebudem ukazovať opäť, takže určite sa tam mrknite, keď ste to video nevideli, ale ukážem vám nejaké novinky, alebo možno aj nejaké produkty, ktoré som dlhšiu dobu nepoužívala a začala som ich opäť používať a zaľúbila som sa do nich opäť. Máme tu aj spoločnosť a tu je Likuška, trošku vidíte jej hlavičku. Obsadila mi miesto a tak som povedala, že nechám ju tu. Zo mnou bude mi robiť asistentku, aj keď, no, asi veľmi mi tu neasistuje, takže, joj moje, ty si taká zlatá, no, dobre. Iba bude odlákovať moju pozornosť. Dobre, ale poďme na to, prečo ste tu, nie kvôli Rikuške, ale kvôli make-upu. Začnem úplnými novinkami u mňa doma a to je značka, s ktorou som práve teraz nalíčená. Nie úplne všetky produkty, ale mám tu pár produktov, ktoré som si za ten krátky čas, za ktorý ich mám doma, veľmi obľúbila. A je to nová značka, alebo nová podznačka tej Revolution rodinky a je to XX Revolution a mám tu dvoje produkty. Začnem týmto produktom na obočie. Musím pochváliť túto značku, pretože majú naozaj veľmi luxusné balenia a stále si vedia tú cenu udržať v takých tých drogerkových cenových hladinách, aj keď je to, myslím si, že asi najdrahšia tá podznačka tej Revolution rodinky. A mám tú ceruzku na obočie s názvom XX Fine Brow. Musím pochváliť ten design, je to prvá ceruzka, ktorú vidím, že má takýto akoby hranatý design a je takáto mikroceruzka, čiže naozaj si viete vykresliť naozaj veľmi, veľmi jemnolinké chlpky. Majú veľa, naozaj veľa farieb, ktoré si viete vybrať, čiže naozaj si vybriete nielen stroh, ako je napríklad bežne v drogerke. Na druhej strane taktiež kefočka, čiže naozaj skvelá som s tým veľmi spokojná, veľmi pekne sa s tým dá vykresliť, najmä tu vpredu, keď nemám tie chlpky, také akoby drobné chlpky nasimulovať to. A potom tu mám takúto vecičku, to skvôz, naozaj tiež nádherný design, tu je XX. No a toto je bronzer, nemám tu krabičku, neviem presne ako sa to volá, ale asi XX Bronze a toto je odtieň Demo. A vyzerá tak, naozaj máte tu na zrkadielko a samotný produkt. Toto je naozaj neskutočne jemný pigment, vidíte, že ja to už mám toto na vyšúchané, používam to, odkedy mi to došlo, každý deň, keď sa líčim a naozaj veľmi pekná, je takýto teplý, čo sa mne úplne že hodí, ale majú z toho naozaj neskutočne veľa odtieň, čiže vy si viete vybrať, povedzme, že keď ste aj studený typ, tak aj studené podtóny, svetlejšie, trošičku tmavšie, naozaj majú neskutočne veľa odtieňov, toto musím naozaj že oceniť. A naozaj sa nádherne blenduje, nefľakatí, mám ho práve teraz tu. Musím naozaj to oceniť, do toho som sa hneď zaľúbila. Produkt, ktorý mám taktiež teraz na pleti, ale nie je z tej Revolution rodinky, je púder a to je označky Sivana. Tento som ospevovala už aj v nákupách novinkách, myslím si, že aj v produkte týždňa, ktorý robím na Instagrame každý týždeň. Perfekt, naozaj perfektný púder. To hneď, ako som si ho dala na tvár prvýkrát, to bola láska, normálne žena, prvý pocit alebo pohľad. No, dobre, neviem si to zamotávať. A je to Sivana Colors a toto je Natural and Delicate Beauty Powder, pokiaľ ste ma ešte nepočuli o ňom hovoriť, že ste náhodou minuli tie videá. Toto je odtieň 02, je to farbený púder, čiže on ešte dodá aj krytie. Má také zrkadielko, labutinku a naozaj ten púder, keď si dáte, plus dodá krytie a plus urobí nádherný, ale naozaj, že nádherný, totálny Photoshop na tej pleti. Toto je genialita, naozaj úžasný púder, odporúčam všetkými 10. Ďalší produkt, ktorý mám tiež momentálne na sebe, ale nie je až tak viditeľný, je táto linka. A je to takáto riasová linka, teda linka, ktorú som vám ukazovala v minulom riasovom videu. A pokiaľ ste ho hľadali minulý, tak toto je naozaj pre mňa revolučná vec a toto je produkt nie že týždňa ani mesiaca, ale to bude pre mňa produkt roka. Je to linka, ktorú keď si dáte, ona keď zaschne, lepí a nepotrebujete žiadne lepidlo, žiadne magnety,
vezmete si myhalnice, ja mám momentálne iné myhalnice na sebe, dáte si, oni sa nalepia na tú linku a držia, naozaj držia, nepadajú. Takže toto je pre mňa topka. Viete si kúpiť takúto linku spolu s riasami, alebo teraz už sa najnovšie dá kúpiť aj táto linka samostatne, iba v takomto balení. Je to samozrejme lacnejšie ako s riasami, ale je to úplne to isté a toto je úžasná, úžasná vecička. Nemusím sa babrať s lepidlom. Oveľa rada teraz nosím riasy na bežný deň, samozrejme nie takéto výrazné, ale také iba jemné, jemlučké. Takže ako toto tu je skvelá vec, pokiaľ naozaj nemáte radi lepidlo a sem tam by ste chceli nosiť riasy, tak toto je vec, na ktorú by ste sa mali pozrieť. Z takých tých novších produktov, ktoré tiež vyšli posledné mesiace, mám túto spoluprácu Revolution s Petrou Lovely Hair a naozaj toto je perfektná, perfektná paletka. Ja viem, že som tu už ukazovala bronzer, neviem to otvoriť, bože. No konečne. No, ale táto paletka je naozaj veľmi univerzálna, máte tu na 4 bronzere, 4 rozjasňovače, naozaj si myslím, že aj túto paletku by ste nemali vynechať, je cenovo výhodná ako všetko od Revolution a ich bronzere a najmä rozjasňovače, oni majú perfektné rozjasňovače, robia nádherné, veľmi kvalitné rozjasňovače, že toto je naozaj paletka, ktorá je tak akoby must have a naozaj si myslím, že pokiaľ sa radi líčite, alebo chcete sa začať líčiť, toto je veľmi dobré, pretože máte to na pekne rozdelené aj na studené podtóny, teplé podtóny, naozaj veľmi dobrá paletka, veľmi dobre poskladaná, skvelá. Za mňa je to naozaj, že topka posledných mesiacov. Od Petry som si obľúbila tento Mauve Madness, tento je nádherný, počkajte vám ho aj svočne, aby ste vedeli asi ako vyzerá, ale keď som ju už viackrát svočovala, to na to svočnem. Vidíte, pigmentácia je mega. Takže o tom, ako sa nebudeme baviť, že by to bolo nekvalitné, perfektné, pigmentované, drží to nádherne. A od rok sa mi zapáčil aj tento rúžik Tokio. Ten je tiež takýto rúžovkastý, tiež veľmi, veľmi pekný a svočím ho vedľa, aby ste videli, aký je medzi nimi rozdiel. Tento je taký možno trošku studenčí, tento možno taký trošku akoby do teplejšia ide. Čiže takto a oboje sú veľmi pekné. Takéto rúžovkasté rúže ja mám veľmi rada, lebo sú naozaj že univerzálne a myslím si, že takýto typ rúžov bude svedčať každému. A teraz sa môžeme vrhnúť na skincare a mám naozaj že mega topky, ktoré opäť akoby zachránili moju pleť. Čo som taky začala skúšať, opäť sú retinoidy, ale tam som sa dopracovala k tomu, že stále ich ešte nemôžem používať, takže som siahla po niečom, čo je taká akoby alternatíva k retinoidom a to je bakuchiol. To som si kupovala už v zime, ale nepoužívala som to, lebo som teda mala intolerantnú pleť a povedala som si, že nechcem skúšať nové veci, lebo keby to nesadnem, či to je kvôli tomu produktu alebo kvôli mojej bolej pleti. A videla som to minulý mesiac a poviem, že wow. Čo sa týka účinkov, tak samozrejme, že po mesiaci ešte neviem, že či naozaj to má nejaké také účinky. Samozrejme, je to iba akoby taká miernejšia alternatíva ku retinoidu, nemusí čakať rovnaké účinky. Ale čo som si na tom zamilovala, je to, že ono, aj keď je to bakučil, obsahuje to akoby ten olejček a má tam ešte aj skvalán a ešte nejaký konkrétny olejček. A keď som si čítala to zloženie, povedala som si, že uf, to je trošku dosť veľa olejčekov, ale ono je to... Ukážem vám to ako mliečko. Naozaj je to taká akoby mliečná, jemnolinká konzistencia, ktorá sa veľmi dobre rozotiera. Vôbec, ale vôbec necítite, že by to bolo masné alebo nejak zaťažujúce aj pre mňa s masnou pleťou. Rýchlo sa to vstrebáva a naozaj vôbec nezanecháva na pleť nejaký akoby masný film. Ani, ako keby, ani žiaden film. Proste ono sa to úplne vstrebe do tej pokožky a tá pokožka je taká fajná, taká jemnolinká. Toto ma naozaj dostalo svoju konzistenciou a toto práve rada používam na ráno. A viete, keď sledujete ma už dlhšie, že na ráno neznášam nič, čo je ťažké, čo je hutné. Mám rada iba naozaj že veľmi ultra ľahulinké produkty a toto zbožne používať na ráno. Je to naozaj že skvelé. Čiže ak si náhodou podobný typ a nemôžete retinoidy a chcete nejakú keby takú miernejšiu alternatívu a rozmýšľali ste týmto bakučiolom, tak toto od Inky List je skvelé. Neviem, ako sú ostatné. Ešte chcem skúšať iné bakučioly. Revolution má nejaký bakučiol a ešte neviem, jedna značka, neviem, nespomeniem si. Takže tie chcem tiež vyskúšať. Uvidíme, či budú mať tiež podobnú dobrú konzistenciu. Ale toto od Inky List je proste fenomenálne, úžasné. Vyskúšajte to, pokiaľ naozaj tie retinoidy sú pre vás too much.
produkty, ktoré taktiež testujem posledný mesiac a úplne, že zmenili môj svet, aj moju pleť, pretože v zime som vôbec nepoužívala kyselnú salicylovú, iba tak občasne tie od Cosarex, aj od Elizaveka, také tie tamponíky napustené. A vôbec som nepoužívala niacinamid, ten ma tiež trošku dráždil a teraz som prišla k novým produktom, ktoré sú úžasné, pretože na tých tamponíkoch od Cosarex mi vadilo to, že je z toho strašne veľa odpadu. Tie obsahujú 1% kyselnú salicylovú, ktorú moja pleť dokázala zniesť a nedráždila ma. Ale robila dobre svoju robotu, ale stále ma trápilo to, že je tam strašne veľa odpadu z toho, bo je tam proste veľa tamponíkov a hľadala som niečo v takéto vodičkovej forme a našla som na Geek and Gorgeous. Obidve tieto produkty, toto je Calm Down a toto je Cheer Up, oboje obsahujú, tento obsahuje 1% kyselnú salicylovú a tento 0,8% kyselnú salicylovú. Calm Down obsahuje PHA k tomu, čiže 3,2% PHA. Práve tie PHA kyseliny sú určené pre veľmi extrémne citlivú pleť a toto je naozaj veľmi jemnulinké. Samozrejme, ten exfoliačný efekt je pomalší, čiže neuvidíte tak rýchlo efekt ako napríklad pri 2% kyseline, ale je to jemné. Čiže keď máte citlivú pleť, toto je naozaj, že wow. Majú to v takomto 100 ml balení alebo 30 ml balení a už minulý týždeň, neviem, kde to video vyjde, ale minulý týždeň, odkedy to nakrúcam, už spustila aj slovenskú stránku a je tam lepšie poštovné. Čiže odporúčam, dám dole, alebo tam dám link na tú stránku. Naozaj odporúčam toto, babi citlivou pleťou, pokiaľ naozaj chcete niečo jemné, exfoliačné, toto vyskúšajte. Skúste najprv 30 ml verziu menšiu, že či náhodou, alebo stále, keď má niekto pre citlivú pleť, tak ho aj niečo takéto môže drážiť, ale ja sama za seba poviem vám, že ja som s tým neskutočne spokojná, to je naozaj veľmi jemnulinké. Pokiaľ nemáte až tak veľmi citlivú pleť, ale chcete povedzme, že začať s kyselinami a nie ste si isté, že či 2% nebude too much, tak by som odporúčala toto Cheer Up. Úžasne taktiež obsahuje 5% mandelic acid a 1% kyselnú salicylovú. Je to už trošku silnejšie, ale stále moja pleť to ešte zniesie, ale používam to iba raz do týždňa. Toto používam aj dvakrát. A naozaj je to super. Oboje sú super, odporúčam. Topka. B-bomb je to v podstate 10% niacinamid a obsahuje, myslím, že aj zinok, čiže niečo podobné, ako máte od The Ordinary. Ale toto je lepšie. Prečo? The Ordinary všetci poznajú, je taktiež dobre cenovo výhodné, toto taktiež stojí nejakých 8,50 sa mi zdá. Neviem presne, ako na tej slovenskej stránke, či ceny sú rovnaké, musím ešte pozrieť. Zložením aj účinkami je to skoro to isté. Ale toto má, samozrejme jedno zloženie, tam sú ešte nejaké nepomocné látky, toto má oveľa ľahšiu konzistenciu. Rýchlejšie sa to vstrebáva, je to ľahšie, to viac také vodnatejšie. Vidíte, ako to tečie. To od The Ordinary také viac také, akoby viac také gelovitejšie. Toto je viac také vodnatejšie. A toto nie je lepkavé. The Ordinary, viete, že ten niacinamid je hrozne také lepkavé, také lepidielko. Toto sa vstrebe a vôbec nelepí. Ako naozaj pokiaľ chcete niečo ako The Ordinary s lepšou konzistenciou, toto. 101 B-bomb. A keďže je tu leto, tak ja si neodpustím vám to odporučiť aj SPF-ko. A toto síce nie je 50+, viete, že ja som stále hovorila, že 50+ a pod 50+ nejdem, ale toto je také dobré, že to používam aj napriek tomu, že to nie je 50+, je to iba 30-ka a je to od Pixi a je to Sun Mist. Obsahuje kamilku, bambusový extrakt a čo na to zbožňujem to, že je to neskutočne, ale neskutočne ľahulinké. Ono je to akoby takáto vodička, takáto mliečna, ktorú keď si rozmastíte, naozaj veľmi ľahulinko sa rozmazá, vôbec to nie je nejaké hutné, ťažké, na pleť to necítiť. Viem, že je to 30-ka, že by to bola 50-ka, tak predsa len 50-ka samozrejme, že hustejšie, hutnejšie, ale páči sa mi, že je to takéto akoby sprejkovej forme. Takže keď máte aj make-up, môžete si potom ešte, keď chcete reaplikovať ten make-up, trošku nasviekať na povrch a tak jemne vklepkať to do tváre. Páči sa mi, že tu nie je aerosol, ale takýto sprejík. Naozaj skvelé na tvár, na telo. Ja som si to neskutočne obľúbila, mám tu už asi iba polovičku z toho, čiže budem si to trošku šetriť, lebo je to vypredané teraz, čiže keď to niekde nájdete, určite vám odporúčam toto od Pixi. A mám tu posledný produkt zo skincare a je to opäť niečo značky Lumen a je to očný, aj nie krém, ale skôr očný gel.
Samozrejme, ja používam aj iné skvelé očné krémy, ale tento som si obľúbila používať na ráno, pretože je takýto gelový, vidíte, už to mám patrošilinku, mám takúto miniatúrku. Skvelý je v tom, že on sa veľmi rýchlo vstrebáva aj ľahulinky a ja som niekedy, keď som si napríklad ráno líčila, nedávala si vôbec krém, pretože každý krém je trošičku na mňa hutný, mám aj masné viečka a potom som musela dlho čakať, pokiaľ sa strebe a viete no. Toto keď si dám, je to skvelé, rýchlo sa strebe, niečo to tam uschne, ako má, nie je to masné, nie je to nejaké mazľavé, nič a môžem sa hneď naličiť. Čiže toto je super na ráno, keď chcete niečo si dať ako na očné okolie, na hydratovanie, ale nechcete dlho čakať, chcete niečo veľmi ľaholinké, čo sa rýchlo strebe a môžete potom hneď si robiť make-up, tak toto od Lumen a je to Purity Dew Drops Hydrating Eye Gel. A mám tu poslednú vecičku s obľúbencov a je to niečo na... ako je taký multifunkčný produkt na tvár, vlasy, telo a je to toto od Nuxe. Nebudem čítať názov, viete, ten ich ikonický oleček, ale toto je verzia Floral. Samozrejme, ten ikonický produkt, oleček som poznala, to poznajú asi všetci, ten som mala tiež veľmi rada, ale ako náhle som vyskúšala toto, to som mala v adventnom kalendáriku, toto tak úžasne vonia. To je úžasné, ja som, jak stala sa s tým, tak džabem, už to mám tak malinko, šetrím si to, pokiaľ si nekúpim veľké balenie. Toto je úžasné, tá vôňa. Samozrejme, jeho účinky sú rovnaké, tiež sa veľmi rýchlo vstrebáva, pekne, tá pleť je taká, alebo pokožka je stále iba na telo, je taká fajná, hladulinka potom, ale tá vôňa, toto stojí za všetky prachy, to tam odporúčam, pokiaľ ste náhodou iba skúšali ten pôvodný, ten prvý, ten ikonický, vyskúšajte aj tento voňavý, lebo toto je naozaj, že úžas, úžas. No a my poďme na sklamanie. Mám tu konkrétne tri produkty, ktoré mi nesadli. Nehovorím, že sú vyslovene zlé, môžu vám teoreticky sadnúť, ale ja vám ich aj napriek tomu ukážem, poviem vám, čo mi na nich vadí, aby ste teoreticky vedeli a zvážili ich kúpu. Začnem niečím, čo mám tak dosť sklamalo a je to tento... krémik od Uriáš. Je to Barrier Sun 100 Extreme Protective Fluid SPF 50+. Ja som si ho kúpila, myslím, že to videla teraz v posledných nakúpaných novinkách. SPF-ko 50+, Uriáš, povedala som si, wow, tak Uriáš má skvelé šampóny, vyskúšam to. Ono, tento produkt je tiež fajn, sa týka tej konzistencie, je taký ľahší na to, že to je 50-ka. Dobre sa celkom rozmazáva, samozrejme je trošku hutnejší cítiť ho, lebo je to 50-ka, tak OK, to je normálne. Ale čo sa mi pri tom stalo je, že mi to dosť upcháva pory. On mal byť určený pre citlivú pleť, ale nikdy nepíše, že je, tu, že je to aj pre nejakú problematickú pleť. Ja som si ho dala raz na pleť, dala som si ho na dekolt. A na ďalší deň som naozaj mala veľmi upchaté pory, niekde som sa aj vyhodila, dokonca aj tu na dekolte, tu na sa mi urobila takáto hnusná výražka, tom ešte fľak, neviem, či to vidno. No ale potom som ho asi týždeň nepoužívala, pretože tým, že pracujem z domu a tým, že aj vonku je korona a teda, tak keď nemusím, tak nechodím vonku. No potom sme išli s priateľom na nákup, išli sme do Teska, tak som si povedala, že sa prejdeme. Tak som sa s tým opäť namazala, dala som to aj jemu, povedala som na 300, lebo ťa spáli. A opäť aj ďalšie som bola vyhodená a aj on mi hovoril, že čo som mu to dala za blbosť, že sa hrozne vyhodil z toho, že má samé upchaté pory, výražky, takže už keď on mi povedal, normálne on sám od seba prišiel ku mňa a povedal mi, že čo som mu to dala za blbý krém, tak vtedy som si povedala, že lebo mňa to vtedy nenapadlo, že to môže byť od toho a vtedy som si povedala, že aha, ono to je asi od tohto, čiže ja sa z toho vyhadzujem. Neviem, môžem tomu dať ešte šancu, raz, uvidíme, či opäť, ale naozaj som sa z toho vyhodila a dokonca ešte na dekolte, čo na dekolte sa nevyhadzujem skoro nikdy, na tvári sa nikdy z niečoho vyhodím, ale dekolt mám taký, že tam si možno aj hocičo a nevyhodím sa. Takže preto mi to prišlo také dosť divné a nehovorím, že to je zlé, záleží iba od toho, že či máte trošku problematickú pleť, tak sa alebo sa vyhadzujete z niečoho, tak môže byť, že sa vyhodíte z toho, možno niekto sa z toho vôbec nevyhodí a povie, že to najlepší produkt, aký má, ale ja sa z toho bohužiaľ vyhadzujem a je mi to naozaj neskutočne ľúto, pretože ako krém, tak to všetko pocitovou konzistenciu a týmto vyzerá byť super, no.
Ďalšia vecička, ktorá ma sklamala, je produkt na vlasy a je to Urban Alchemy a je to tento šampón Opus Magnum. Je to vlastne solný skrab a šampón. Súčasne on sa používa iba raz týždenne, ale mne sa tak hrozne po ňom mastia vlasy. On je skvelé, bo robí dobrý taký peeling. Je to naozaj niečo iné, niečo také zaujímavé, ale mne sa tak potom mastia vlasy. Stále, keď som to použila, ja som mala už o 24 hodín hrozne masné vlasy. To sa mi ešte pri žiadnom šampóne tak nestalo. Neviem, či je to normálne, či to má robiť, ale ja mám aj celkovo ako vlasy takéto masnejšie, čiže skôr vyhľadám produkty, ktoré akoby zmierňujú to zmasňovanie a nemastí sa mi až tak pokožka hlavy, ale to práve, že to urýchľuje, neskutočne urýchľuje, čiže to nemôžem používať. To potom posuniem priateľovi, lebo on ani nevie, čo to je mať masné vlasy. On je typ človeka, ktorý aký by si mesiac neumiel vlasy, on ich nemá masné, čo mu závidím. A posledný produkt, ktorý tam mám, je odličovač od Yves Rocher. Express Eye Makeup Remover Waterproof Makeup. Tento je dvojzložkový a dvojzložkové make-upy tým, že majú tú takú tú klasickú zložku, potom takú tú olejovú zložku, práve že mali odličovať oveľa lepšie, rýchlejšie. Toto práve že odličuje zle. Iba mi to ten make-up rozžabila, bo ja väčšinou trebujem tak, že tam tampónik, pridržím, trošku pokrúžim a potom si to stiahnem dole a všetky odličovače bežné mi ten make-up stiahnu, tento mi tu nechlíme taký hnusný fľak a že k tomu masný, čiže musím to potom ešte stále doodličovať poriadne, musím šúchať s týmto. Neodličuje proste dobre, ja neznášam, keď musím šúchať s niečím, pretože už mám to viečko staršie, ťahavé, nechcem, chcem sa vyhnúť tomu, aby som musela s tamponom tam šúchať, chcem iba priložiť, podržaj, možno trošičku jemne pokrúžiť a potiahnuť a chcem, aby ten make-up bol preč. Takže týmto sme došli na koniec tohto videa. Dúfam, že som tu poradila nejaké topky a možno vás vyvarovala kúpe nejakých produktov, ktoré by u vás nemuseli fungovať, podobne ako u mňa. A kľudne mi môžete napísať do komentárov nejaký produkt, ktorý ste si vy za posledné mesiace obľúbili, ktorý vám normálne že ukradol srdce, alebo produkt, o ktorom ste si nemysleli, že by bol až taký dobrý. A zároveň produkt, ktorý vás aj sklamal, ktorý by ste možno nechceli nikomu odporučiť a varovať ľudí, že toto si nekupujte, toto je blbosť. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!